Franko Kamodra, Ružová, ročník 2013, Vinko Suché. Nitrianska vinohradnícka oblasť, dedinka Vinodol. Ak by som mal charakterizovať Frankovku a možno ho nejakým spôsobom porovnať s Cabernetom Ružovým, tak obľúbeným na Slovensku, môžem povedať, že Frankovka možno nevyniká svojou korenitosťou a takou plnosťou a takou expresivitou. Charakterizoval by som ho skôr ako noblesa, elegancia, zamatovosť a ovocnosť. Iskrivo ružová farba, nádherne ovocná vôňa po bobulovom ovoci, višňa, čerešňa, ako keby smotane. Chudlahodná, veľmi ovocná, elegantná a dobre vybalancovaná. Ružové víno patrí k letu. Ružové víno netreba odkladať, treba ho popíjať, kým je krásne. A teraz je krásne. Ochutnajte.